Cyril Ivan. Taký šakucový. Poculujeme cibulu. Chlapci moji, pekne. Urazné brúško bolí, bravčové paty na mlieku, potrefené rasou nesenku, vypadám súžiak vyšírna, pozdá ma každá bytovka, radšej schalujem tučné maso, potom pôjdem na maškárne plaso. Ty to už varíš, voní to výborne, dám do čela, Ale... Praktiky, kuchár určite pikuje, jeho žrádlo mi absolútne nešmakuje. Vicky, Vierka, Mel a Billy, 7 hviezd od Micheliny. Práve sleduješ program bez servítky, dúfam, že sme neboli pre teba vždy. Bez servítky. To všetko, Vierky Icy, dostali sme sušené paradajky. Ja som si skoro odtiekol plec, bolo to zle ako môj trec. Hafner spravil indické kurák, doma som prdel jak úplný chudák. Asi nám dal polievku, aspoň niečo prebier. Melda Kel, preto som chcel, ideme zajtra k nej. Okej, takto vyzerá bez servitky, keď sa volajú celebritky. Cítim to, už varíš, voní to výborne, rada si dám do tela, není to vidieť na mne. Pamatuj si rap, Lady a Millie v refréne, Vicky dal tomu bezný beat, spolu dáme vám ťažký hit. Tak. A keď máme cibulku nakrájane, utovácia. Tak, dáme do toho. To vykážeme. Ešte nestačí, cibulky. Dáme tam tú cibulku ešte. Solú tam na papriky červené, kotáni. Podľa chutí. Kotáni vo vajciach a cibule a solu. No. Ešte to vydáme. To bude dobrý, jo. Kurva jo, já to sekám, vole, jo. Ty najde takto, jo, vole. Tady slíkám paninku, jo. No, nebo vole. To bude dobrý, jo. Hezké. No, vole, jo. Takže nakrájeme slaninku. Chutnými salátkami. Ale toto sme udali, to bola cia. Ochutovadlo, potravku. A to vadí? Dáme to božidlo. No, 250 stupňov. 250. Okolo tej 3 minúty a necháme to. Hej, vole, ne.
Co robíš? Vole, Šel se tam zabudit, ne? Co je, ne? to vole, to, Palateket levágjuk, kockákra vágjuk, bedobjuk a tojáskába. És ha ez megvan, akkor kiestem ezt a kilót. Vamos, Rakujeme pekje. Az acélrámér, Rúri. Az acél napi minútig vesznek baliszászként. Drama, effekt, hamburger, šaláto, syrokrém, klobásky, rama klobáska, veľmi výborné. To všetko za lacnú cenu 7 centov, chlapci. Ček, takúto loďku dostanete, takže volajte iné. Vláčik Thompson. Teraz si môžete kúpiť aj s vláčikom, aj s lietadlom, aj so žeriavom, aj cestou, všetko za výbornú cenu 2 eurá. Ráno oblačno. Keď večer ste opití, to oblačno neuvidíte, lebo vy ste vlažní. Zajtra bude príjemne pršať celú noc až deň. Takže poneste si kabáty a tak ďalej. Vyšli sme naspäť z reklamy, tvoríme, pečieme, spolu. Okay, I'm very good. O specialitádi. Oustelen otrávy. Chlapci dovolili sme. Jeho meno sa volá tojásos, befőttös, Nobelica S týmto sme ukončili, varíme, persze végig si dáme.